Ahoj, sleduješ FunRider, moje meno je Marcel, to je Autoškola Fun. Ahojte naši milovaní diváci, sledovači, sme tu zás. Včera sme mali skúšky, takže vám ideme povedať niečo o skúškach, nechcem sa moc chváliť, ale z 8 spravili 8, takže sme top. V kľude sa hláste ku nám, bude vám len dobre a všetko zvládneme s úsmevom. Ku skúškam. Od apríla tohto roka, čiže 23, máme skúšky po novom. Všetci, čo máte záujem o autoškolu, asi predpokladám, viete, že už má to nejaké výhody a nejaké nevýhody. Prvá najväčšia výhoda je, že už máte 4 pokusy miesto 3, čiže máte o jeden pokus navyše, čiže taká psychická, čo to je? Pohoda, väčšia psychická pohoda, lebo keď nespravíš raz, vieš, že máš ešte stále 3 pokusy. Nevýhody sú, že robíme testy už u policajtov na inšpektoráte, bez účasti inštruktora, ste tam v miestnosti, oni si vás predvolajú na určitú hodinu, prídete, píšete test na počítači, nemáte ako kedysi bolo 35-37 testov, ktorí ste sa vedeli nabifliť, teraz tam máte 1600-1700 otázok, ktoré vám počítač nakombinuje, ako mu príde vhod. Čiže treba sa učiť všetko, nie iba pár testíkov a dosť, čiže budete múdrejší, keď pôjdete na cestu. K testom to je asi všetko, lebo tam sa musíte jedine naučiť. Od nás dostávate v autoškole učebnicu, z ktorej sa viete všetko naučiť, čo potrebujete. Čo neviete, sa pýtate inštruktora počas jazdy, takže idete vždycky určite pripravení. No a druhá etapa, podľa toho, ako to funguje u nás v Žiline, lebo viem, že v Piešťanoch to kolega mi vravil, že funguje trošku inak. U nás to funguje tak, že jeden deň urobíte testy a o niekoľko dní vám policajti stanovia termín na skúšku z vedenia motorového vozidla, čiže klasika jazda a cvičisko, teda prvé cvičisko, potom je jazda. Každý z vás inštruktorom stráví veľmi veľa času na cvičisku, aby ste sa to cvičisko naučili. Pokiaľ si máte ešte problém, treba inštruktorovi povedať a inštruktor to vždy na vás uvidí, že si máte problém. A moji inštruktori napríklad nepúšťajú žiakov na skúšky, dokiaľ nevedia cvičisko na 100%. Lebo to, pokiaľ nevieš na 100%, to ako keby sme spolu zahodili ten pokus. Radšej ti poviem, kamo, poď ideme na cvičisko aj na 5 hodín a budeš tam 5 hodín trénovať, dokiaľ sa to nenaučíš. Jasne, že zo zákona nemôžeme 5 hodín, takže pôjdeme raz na 2 hodiny, potom na 2 hodiny, potom na 2 hodiny. Jo? Aby sme to cvičisko vždycky zvládli. Najpodstatnejšie pri cvičisku je neponáhľať sa. Keď sa budete ponáhľať, urobíte vždy chybu. Pôjdeš s kľudom, máš na to 10 minút, za 10 minút to cvičisko ja osobne dokážem urobiť aspoň, ja neviem, 3-4 krát a vy ako žiaci 2-3 krát určite. Takže není o čom. Keď ti niečo nevychádza, včera na skúškach žiakovi zle vychádzala garáž, spomenul si na moje slova, nevychádza ti to, vyjdi z garáže vonku, alebo teda z toho parkovacieho miesta, vyjdi vonku a sprav to ešte raz. Zbytočne tam budeš štrajkovať, že či mi to vychádza alebo nevychádza. Nemáš problém, neponáhľaj sa. OK, keď máme spravené cvičisko, ideme ďalej, čiže pokračujeme ďalej na ceste. No a tam je to zazvyčaj, tam sa to ukáže, či niekto vie a nevie jazdiť, lebo to cvičisko sa vieme naučiť. Na ceste býva niekoľko zásadných problémov, ktoré môžete spraviť. V prvom rade je to nejaké sledovanie dopravných značiek. Všetky značky sme sa na teórii učili, v aute som vás ich určite skúšal. Je dôležité značky sledovať. Môžeš tam mať zákazy, môžeš tam mať príkazy, môžeš mať upozorňujúce výstražné značky, čiže aby si stále vedel, že ťa môže na ceste niečo postihnúť. Pokiaľ sme na skúške a policajt nehovorí a máme prikázaný smer jazdy vpravo, tak ty automaticky musíš ísť tam, kde ťa značka posiela. Pokiaľ sme na skúške a máš nejaký zákaz a my ideme rovno a policajt nič nehovorí, tak on čaká, či si všimneš ten zákaz, či do ňoho pôjdeš alebo nie. Je to normálna vec. Policajt chce, aby ste boli bezpeční vodiči, aby ste sledovali značky. Čiže sledujeme príkazy, zákazy a výstražné značky, aby sme neurobili chybu tohto typu. Ďalej tam máme samozrejme danie prednosti, alebo teda nedanie prednosti, ktoré samozrejme súvisí s týmto sledovaním značiek. Keď máme značku daj prednosť jazde, si povinný dať prednosť jazde, čiže počínať si tak, aby účastník, ktorý má prednosť, nemusel náhle znižiť rýchlosť alebo až zastaviť. Čiže tam sa to zase
delí do nejakých možno podskupiniek. Niektorí žiaci, že na diviaka si ani nevšimne, že tam má nejakú značku, hej, čiže ide preletieť cez križovatku v tom strese, musí zasiahnuť inštruktor a zabrzdiť. Hej, veľká chyba. Ako náhle na skúške zasiahne inštruktor, skončili sme. Druhý typ sú takí tí žiaci, ktorí si až moc veria a proste valí do tej križovatky, to auto je už síce blízko a on no zase mu musím dupnúť na brzdu a on potom ešte sa ide hádať, že ale to by som ešte stihol, hej. No, máte byť bezpeční vodiči a nie rýchli vodiči, hej, čiže to ideme dokázať a ukázať na skúškach. To bola, ja neviem, či druhý bod, hej, tretí bod máme stopky. Stopky sú také akože úplne špecifické, lebo tam vieme urobiť veľa chýb aj tým, že vy si myslíte, že je to všetko v pohode, ale na jazdách sa to učíme. Čiže stopka zase, musíš vedieť, že tam je stopka, musíš zastaviť. Keď si nevšimneš značku, nezastavíš, zle. A potom, že ak si myslíš, že zastaví, hej, proste ty ideš do križovatky, kolesa sa ti ešte pomaličky točia, ty už si myslíš, že už si zastavil, ale to auto stále je v pohybe. A zaradíš tú jednotku a valíš ďalej, lebo vidíš, že nič nie je. Stopka ti káže zastaviť na takom mieste, odkiaľ máš náležitý rozhľad do križovatky. Čiže zastaviť musíš vždy. OK? No a potom tam máme ešte tú tretiu možnosť, že ty síce zastavíš a zastavíš úplne krásne, že zastavíš, že auto sa nehybe, ale zastavíš na takom mieste, odkiaľ nemáš ten náležitý rozhľad. To znamená, že sa aj tak musíš posunúť ešte dopredu, tam už sa stihneš pozrieť doľava, doprava, či nič nejde, ale už na tom druhom mieste nezastavíš. Čiže si nezastavil na mieste, odkiaľ máš ten náležitý rozhľad, čiže si nezastavil na stopke. No a samozrejme máme semafory, na semaforoch poznáme 3 farby. Aha, od decka vieme, že máme modrú. Od decka vieme, že máme zelenú, červenú a žltú. My ju poznáme pod slovom oranžová, ale zákon sa na ňom pozerá ako na žltú, čiže budeme si hovoriť o žltej farbe. Takže najčastejšia chyba na semafore je, keď nám zasvietí žltá a sme dostatočne ďaleko na to, aby žiak stihol zastaviť a on sa ešte po vzore rodičov alebo kamošov vie, že keď zasvietí žltá, treba dupnúť na plyn a ešte pridať riadne, tak ten žiak mi spraví presne túto chybu, že ešte pridá. Policajt vám nikdy nič nepovie, pokiaľ vy nezastavíte na tú žltú, pokiaľ si dostatočne ďaleko, pokiaľ si veľmi blízko, a si tak blízko, že nestihneš zareagovať bezpečne. Hej? To je proste, si 2 metre od semaforu, tam ti skočí tá žltá, no nebudeš dúbať na brzdu, za tebou je Tatrovka plná štrku, alebo neviem, autobus plný ľudí, no nebudeš takto prudko dúpať na brzdu. Ale keď si dostatočne ďaleko, ja neviem, máš 10 metrov, tak zastaviť musíš. Jednoducho, tá žltá je na to, aby si zastavil. Ďalší taký prípad chyby na semaforu je samozrejme, že si nevšimneš, že tam vôbec nejaký semafor je a prebehneš na červenú. To ako zase inštruktor zasahuje, aby sa nestalo žiadne nešťastie. No ale tam už není o čom, inštruktor zasiahol, dovidenia. No a ešte bývajú také chyby, hlavne u nás v meste pri odbočovaní doľava. Ty odbočuješ doľava, sedí ti zelená, ale musíš dávať protiidúcim prednosť. A teda ty čakáš, ako dajme tomu tretie auto, prvé dve sa posunú do stredu križovatky, tebe už vyjde, že stojíš na úrovni križovatky a oni, keď prejdú protiidúci, tí dvaja predo mnou odídu a nám už nevyjde zelená, nám už skočí červená, ale ten žiak si už neskontroluje ďalší krát ten semafor, či ešte stále môže a vlastne už prechádza na červenú. To je proste prejazd na červenú, tým pádom končíme. Hej? Bočný odstup. Ďalšie také akože veľké chyby sú, keď my žiaci sa lepia buď na zaparkované auta, čiže s peťačikom od peťačiku ideme toľkoto a to policajt sleduje to, ako vy jazdíte, ale sleduje aj mňa, či sa bojím. Keď mňa tam začne trhať v tom aute, že sa bojím toho prejazdu, tak už policajt vidí, že to je na hrane, že to je zlé. Hej, takisto máme v zákone, že tam, kde ideme do 50 km za hodinu, máme ísť aspoň meter od chodca alebo od cyklistu, ktorého ideme predchádzať alebo obchádzať. A takisto pri rýchlosti nad 50 km za hodinu musíme ísť aspoň 1,5 m, hej? Je tam si napísané zvyčajne aspoň 1,5 m, ale keď už ideš 1,5 m od neho, už si aj tak v protismere, tak choď úplne do toho protismeru a vieš, že keď ten cyklista spadne, tak ho nikdy neprejdeš, v živote mu neublížiš a všetko bude bezpečné. Pokiaľ tam ten priestor nemáš, netlač sa tam, počkaj si na chvíľu, kedy budeš mať dostatok priestoru. V dnešnej dobe tie auta sú výkonné, takže stačí trošku pridať a to auto má výkon na to, aby sme obehli toho cyklistu alebo chodca.
No a samozrejme, najdôležitejšie, čo sa všetci boja, lebo si medzi sebou odovzdávate informácie, že policajti sú svine, že vás nachytávajú, že vám robia zle, hej, a ten nespraví skúšky, tak nepríde do školy, že ty kokso, podkašľal som to. Ale príde a tá jedna, a ten jeden ma nachytal a dal mi hen takú úlohu a povedal mi zastav tu, alebo odboč tu, hej, a tam som nemohol a on ma za to vyhodil. Nie, nikdy. A robím túto robotu dostatočne dlho na to, aby som vedel posúdiť. Žiadny policajt nemá v záujme nikdy nikoho zas vyhodiť. A ešte som nevidel takého policajta, ktorý by si povedal, a dneska ideme niekoho vyhodiť. Každý sa vám snaží, a ešte keď spravíte chybu, že nie je nejaká katastrofálna, že nezastavíš nástupky alebo niečo, tak ťa zoberie do tej križovatky ešte raz, aby videl, či si to proste spravil len z nervozity, ale či to fakt ovládaš. Hej? A väčšinou ten žiak, my sme vás na to upozorňujeme, už keď ideš druhýkrát do tej križovatky, už začneš viac rozmýšľať a zvládneš tú križovatku. Čiže tí policajti len musia vidieť, či vás môžu pustiť na cestu. Hej? Najčastejšie výhovorky žiakov, kázal mi ísť do zákazu. No nie. Máš rovnú cestu, na konci rovnej cesty je zákaz jazdu a ten policajt, keď nič nehovorí, ty sa máš zariadiť, ty máš vyriešiť situáciu. Hej? Čiže keď tam je zákaz jazdu, tak do toho zákazu nevletíš. Spýtaš sa policajta, viete čo je tam zákaz, mám ísť doľava, doprava. A on ti povie, aha, dobre, doprava. Vybavené. Alebo ti povie policajt, nájdite si miesto a zaparkujte. Hej, na konci skúšky vždy žiak musí zaparkovať, aby sme si mohli presadnúť. Tak mu povie, že na najbližšom možnom mieste si nájdete miesto a zaparkujte. Hej, a žiak, bum, prvé miesto a zaparkuje na invalidoch, na zákaze zastavenia, na zákaze, neviem, no na zákaze zastavenia, alebo pred garážou, alebo pred vjazdom do nejakého dvora. Hej, a toto sú chyby, ktoré policajt vás nenaviedol na to, aby ste tam zaparkovali. On vám iba povedal, že si máte nájsť miesto na zaparkovanie. A keď ty nenájdeš to miesto a zaparkuješ na takomto mieste, tak automaticky to je chyba, ale nikto to nechce nachytať, to je čisto len tvoja nepozornosť, OK? Ďalšia vec, častokrát používajú policajti, keď sa bude dať, pôjdeme doľava. A žiak hneď prvá križovatka doľava. Hej, ale na tej križovatke bol zákaz odbočenia vľavo. Hej, čiže treba sledovať tie značky a keď budete sledovať značky, v živote sa vám nestane, že sa mi takto pomýlite. Dobre? Čiže keď sme pri tých policajtoch, no samozrejme, keď ti auto skape, hej, žiaci sa veľakrát pýtajú, to ma vyhodí, keď mi skape auto. No nie, nevyhodí ťa. Pokiaľ ti skape raz, 2, 3 krát auto, hej, za každým v inej situácii, no OK, každý vie, že si v strese, hej. Každý vie, že ešte nie ste vyjazdení. My za tých 38 hodín tej autoškole zase nedokážeme urobiť, že úplného profika, hej. Sice u nás skoro úplného, ale nie, že úplného. A aj mne auto veľa razy skape. A keď idem náhodou s mojou sestrou, tak tá sa mi furt smeje. Auto skápe každému, aj tomu policajtovi v bežnom živote. Nebojte sa toho, že vám auto skápe. Dobre? Za každým naštartuješ, naše auto sa štartujú dokonca samé, s chladnou hlavou pokračuješ ďalej. No a potom taká situácia, že smerovky. Veľakrát príde žiak, že ma vyhodili za smerovky. Ku mne sa vždycky dostane, lebo vy sa navzájom medzi sebou poznáte a poviete spolužiakom, čo je za problém. Mne to tí spolužiaci potom povedia, že sa boja ísť na skúšky, lebo Fera vyhodili za smerovku. Nie je to tak. Nikdy vás za jednu, za dve smerovky nikto nevyhodí. Je to vždycky o strese. Ale pokiaľ tie smerovky nebudeš dávať vôbec, alebo z 20 razy nepoužiješ 15 razy smerovku, no jasne, že to je zlé, hej, to je chyba. Keď raz, 2 razy tú smerovku nepoužiješ, dá sa to prepáčiť. Pokiaľ to není nakumulované s ďalšími XY chybami, hej, s ďalšími 15. OK? To je asi všetko, čo sa týka chyb na skúškach. Myslím si, že skúšky nie sú nič katastrofálne. Pokiaľ sa naučíte testy, tak ich dáte, alebo teda tú teóriu, tak testy dáte. Pokiaľ inštruktor vidí, že nemáte ešte na jazdu, že proste by ste to asi si mali doplatiť nejakú kondičnú jazdu, je fajn ho posluchnúť, lebo on vám to vždycky povie. Keď ho posluchnete, dáte si nejakú kondičnú jazdu a malo by to teoreticky dopadnúť všetko v poriadku. Čiže čo už, všetkým vám držím palce pri najbližších skúškach, dúfam, že som vám zase pomohol niečím, teda týmto videom, mojimi radami, mojimi inštrukciami. V kľude si to pustiť pred skúškami a budeš pán, budeš jazdiť ako fan, či naopak. A nezabúdať, vždy s úsmevom. Dolu, hore, či neviem, kde to tam je, dáme si ten subscribe, som sa naučil nové slovo, palčeky hore a vidíme sa. Čaute.